Pava Liptáková. Samozrejme, tretie miesto. V Lani bola Mirka, myslím, že prvá, a Nikolka Sibilová bola druhá, no a tento rok znova na druhé miesto. Detva pohybe, 36-50, druhé miesto, Nikola Sibilová. No a myslím, že v Lani tu nebola, tento rok prvé miesto 33-48, dnes druhá najrýchlejšia žena, víťazka kategórie od 0 do 39. Zo Sliača pribehla Janka Martinská. Ja ešte raz opakujem, o tretieho miesta Miroslava Liptáková, druhé miesto Nikola Sibilová, a pevne verím, že všetkým trom naraz zatlieskate. Prvé miesto Janka Martinská. Gratulujem ešte raz všetkým trom. A teraz fotografi sa pripravte, úsmevy, dievčatá. Vytrte zuby. Make-up máte ešte od rána, skvelý, stále drží. Samozrejme nádherné poháre, vínko k tomu. Takže večer na zdravie. Monča vám odporúča, že príde si s vami naliať. No a teraz tie úsmevy, fotografi, poďte. No a samozrejme vínko od skvelých slovenských vinárov. Gratulujeme, pohare nad hlavu, tešte sa, usmievajte sa. Ďakujeme veľmi pekne, dievčatá. No a prechádzame do tej kategórie, tu máme to krásne napísané, že od 40 do 100. Takže ideme výsledným časom 36-31, tretie miesto, Eška Detva v pohybe, Zuzana Rabčanová. To druhé miesto, výsledný čas 35-34. Zo Zvolena vyskočí na prvé miesto Martinka Kánová. No a samozrejme to bolo druhé miesto. No a pravidelná víťazka, už niekoľkokrát spomínaná v tričku alebo v drese Svetielka nádeje, 33-14. Pozdravujem všetkých svetielkáčov, Ivetka Furáková. A ako ja stále hovorím, čím je staršia, tým sa viacej usmieva, tým je rýchlejšia. Takže gratulujem ešte raz, od tretieho miesta Zuzana Rabčanová, a druhé miesto Martina Kánová. A s veľkým potleskom pre všetky tri, Ivetka Furáková na prvom mieste. Peťo vraví, že Ivetka nesklamala, no Ivetka nie, že nesklamala, Ivetka prišla prekonávať rekordy, samozrejme. Vlaňajší rekord 32-49 tesne odolal, teraz to bolo niečo cez 33-30-14, takže veľmi podobný výsledný čas, v tomto teple skvelý čas. Ešte raz veľký potlesk. Ďakujeme pekne, dievčatá. Ideme chalani od najmladších, chalani muži, najmladší od 0 do 39, takže ideme od tretieho miesta. Tretie miesto, klub Behaj pre radosť, 29-16, Dominik Zaďko. A na druhé miesto, výsledným časom, 28-36, ide v tejto chvíli vyskočiť klub Kobra Bratislava, Ondrej Piák. No a už pred chvíľočkou tu pri mikrofóne spomínaný dnes traťový rekord, jeho klub Run for Fun, 27-51, Matej Šieber. Šieber, tak správne, je to Šieber. No a samozrejme, neodchádzajte, všetci pretekári, bude tombola, žrebovanie, nezabúdajte na to. Takže ešte raz ideme od tretieho miesta, Dominik Zaďko, druhé miesto Ondrej Piák a Matej Šieber, prvé miesto, veľký potles pre všetkých troch. Monča, teraz im dáme aj tie ceny pre najrychlejších? Nie, potom áno, na záver.
veľké prekvapenie pre Peťa, že Maťo vyhral. Gratulujeme srdečne. Takže ešte raz veľký potles pre týchto troch chalanov. Fotografi, fote. Fototermín pre vás. No a prechádzame na kategóriu muži 40 a 49. Ideme o tretieho miesta. Výsledný čas 31.59 a tretie miesto. Samozrejme, špecifické meno Transfigurálny Galgan a tretie miesto. Alias Vlado Kolár. A samozrejme, alias Vlado Kolár na tretie miesto. Vládko vyzerá, že tu nie je. Ideme na druhé miesto, 31.37, Kronospan Zvolené, jeho klub a tým Andrej Bramuška. Druhé miesto. No a víťaz tejto kategórie, výsledný čas tesne na 30 minút, 30.08, Stožok a Marian Melicharčík. 30.08 a Marian Melicharčík vyskakuje na prvé miesto v kategórii 40 a 49. Takže gratulujeme chalanom ešte raz. No a samozrejme, ako Peťo hovorí, Marian Melicharčík tradične víťazom tejto kategórie. Vynikajúci čas 30.08. Gratulujem ešte raz, páni. A samozrejme, potlesk váš k tomu. No a ideme na kategóriu muži 50 až 59 od tretieho miesta. Výsledným časom 37.44. Uniónka Zvolen. A tretie miesto Miroslav Hrčka. Na druhé miesto pravidelný účastník výsledným časom 36.42. A znova tu máme klub Svetielko nádeje. Ivko Čík, druhé miesto. No a víťazom tejto kategórie 33.23. Výsledný čas vynikajúci klub Banská Bystrica. Janko Môcik, prvé miesto. A ja to ešte raz opakujem, od tretieho miesta Miroslav Hrčka, druhé miesto Ivko Čík, no a víťaz dnešnej kategórie 50 až 59 ročných Janko Môcik. A váš aplaus tomu. Takže Janko Mocik veľmi tesne sekundoval tej najrychlejšej žene Ivke Furákovej, ktorá mala nejakých 33.15 a Janko 33.23. Takže ešte raz veľký potlesk, gratulujeme, ďakujeme veľmi pekne, páni. No a prechádzame na tých najstarších muží od 60 do 100. No a ideme od tretieho miesta. Výsledným časom 43.36, koliba u Svätého Krištofa. Milanko Fekiač, tretie miesto. Na druhé miesto Horská služba Kremnické vrchy, 43.16, výsledný čas. Noro Švanda, druhé miesto. No a pravidelný účastník, myslím, že je tu pravidelne na stupňoch, 39.44, výsledný čas, Milanko Čubaňák. Prvé miesto. Milanko, gratulácia. Samozrejme, veľký cyklista. Ale dnes bežec na prvé miesto. Takže ešte raz od tretieho miesta, Milanko Fekiač, druhé miesto, Noro Švanda, no a víťaz Milan Čubaňák. Thank you.
Mikrostep. Pardon. No znova veľké prekvapenie pre Feťa, že Milan vyhral. Áno. No a teraz dáme, a samozrejme ešte dáme fototermín chlapcom. Chlapci, poháre nad hlavu, fotografi, fote, gratulujeme. Máme tu špeciálnu cenu pre dvoch najrychlejších. Peťo, povedz firmu, ktorá nám venovala. Takže cenu pre najrychlejšieho muža a najrychlejšiu ženu venovala zvolenská firma Weishaupt. A my by sme teraz poprosili, keby sem si tieto ceny prišli prevziať Maťo Šíber a Ivetka Furáková. No ešte raz opakujem ten výsledný čas. Ivka Furáková 33.14. No a dnes najrychlejší muž, traťový rekord aj do budúcna. Maťo 27.51. Skvelý čas po 28 minút prvýkrát. 28.07 v lani. Takže ešte raz veľký potles, veľký aplaus. Vždy som si myslel, že od Ivetky vyšší už nikto nebude na stupňoch pre víťazov. A pozrite sa, Maťo podrastol. Dobre ho ťahali za uši. Mamka. Mamka je Zuzka, nie? Áno, áno. Zuzka, zajtra. Zajtra sú meniny, nie? 11. Áno, takže 11. Dobre. Zuzka je tam dole na travičke, aha. Takže ideme najmladšieho, najstaršieho. Malý korpy by mal, to mal byť. Peťo, si prejde štartovku. Tu máme 2012. Áno, takže to je... Peťo, najmladší, teraz ideme najmladšieho účastníka. Pevne verím, že veľký aplaus, keďže to rád sem, to by mal byť 9, možno 8, 9 ročný. 8 ročný. Ešte nemá 8, 7 ročný. Peťo Korpaš, 7-ročný najmladší účastník. A jeho výsledný čas je tu, povieme. Poď ešte na druhú stranu. Tuto. To bol tu výsledný čas. 49.51. Veľmi dobrý čas. No a najstarší, ako už hovoril v cieli, keď dobiehal, Milanko Krajčí, 48.34. Jeho výsledný čas, Milan Krajčí. Milanko ide zo zadu. Najmladší a najstarší, pozrime sa. Gratulujem, to sa mi páči, pozrite sa. Keď najstarší stiska toho najmladšieho, tak to má byť. Pri chlapov bez problémov môžeme hovoriť. Ročník narodenia 41. A veľmi podobný výsledný čas, 48, 34 a 49 aj nejaké drobné. Pozrite sa, že najmladší a najstarší, veľmi podobný výsledný čas. Gratulujeme, veľký potlesk. Tak to má byť.